Ani k sebe! Čo, jak to vyzerá? Topory, ano. Mali zavolat tí ženské, kde by to pošúchali a postaví sa hneď? No nie? Rasti, ty mi nestrašíš pivo? Tu je, aha. A to není, to je pivo, píno, ty debil. Skaj sa vám čo, opred stabilizátor? A počúvaj, a to je nič. Tam čo robí, ty kokos? Ktorý nič? Oporný kolík. Ja aj... Peťo ide ťahať, ty kokos, sleduj ho. Počkaj, ja sa si priblížim. A už to jede, počkaj, už to jede, ty kokos. Mi sa tam zaseklo, vyzerá to tak. Trošku to dodrbali s tými lanami. Teraz sa dajú dole, posunú ďalej. Nevadí. Rastík, ty máš ruky aj nohy, tak utekaj. Ty to dáš, ty si skiller. Rast, čo po to tam dať? Ty to jebneš. Ja ty triapaš do dery pravidelne. Je! No! Kuko, pozor, aby ťa to nezlomilo. A pokiaľ máte mobily, tak joj. Taký, dali, hore. Detaily, detaily, no. Ej, kuko! Ľubo, choď preč, čo jeb? Ľubo, choď preč, čo jeb? Ľubo, ten poď! Poďme si na výbavu pivo!